pracujete manuálne? A nie je to manuálna práca. Toto je manuálna práca, alebo nie? Je A tému, to, je, to? to nie je manuálna práca. Dobre. No tak. Ukáž, ako v tom vyzeráš, Mare? To Ukaž je moja nová čiapka, v tomto chcem teraz sa presadiť v showbiznise. <laughs> Práve to si vlastne vy, to vyzerá, ako keď niekto padol na hlavu. <laughs> Ale, Ale k tomu by tie si... už išli, nie? Ale iba polovičný. Niekde. Marian, poď ty, lebo ja ti vrátim toto jedno nie. No? Za, za toto? Za tú manuálnu, lebo nie je to tá typická manuálna práca, ale tým, že tam vykonáva nejakú činnosť, tak to nie je úplne to duševno, ale to znamená áno aj. No, teraz si bo... sa ukázal ako charakter. Charakter, jasné je to. Taký som. som.